stihnem těch pár vět, že najdem cestu zpět, tvý oči mi scházejí, a někdy všichni žijou. Já bych tomu šanci dala, protože mně přijde, že je šikovný. OK, jedno áno. Gabina? Mně se to taky líbilo se mi to moc a je mi líto, že nemám víc hlasů než jeden. Takže ja hovorím nie a máš to 2-1 a dneska má rytmus 2 hlasy, takže keď povie áno, tak ideš ďalej, keď povie nie, tak nejdeš ďalej. Mne to pripadalo strašne obyčajné. Keď som sa na neho pozeral, tak mi pripadal jak proste týpek, ktorý si spieva doma, jak hoci ktorý iný. Môžeš rozhodnúť, môžeš ho poslať ďalej, alebo... Povedal som, že a mne je to úplne jedno ináč. Pripadalo mi, že spieval na 50%. Jak skála. Ale dajme mu šancu. No. Tento sa nám prešmykol nejakým spôsobom. Tento nám prešiel, no toto... Mne pripadalo obyčajný. No však jasné, že bol obyčajný. Bol v krči úplne. Ale on je půvabný. Čo si ho pustil? Já si myslím, že něco by se z něj Neviem, tak dalo. presvedčili ma. Hele, holky, Ty si reper dobrák do prdele. tak ještě se Kde projeví jsme? třeba jako zloduch.